Vážení pedagógovia, rodičia, milí recitátori. Na záver nášho trojdňového cyklu sa vám predstavia recitátori tretej kategórie. Ich výkony zhodnotí odborná porota v zložení doktorka Dagmar Hornáčková zo Základnej školy na Golianovej ulici v Banskej Bystrici, magisterka Danica Hudecová zo Základnej školy Slobodného slovenského vysielača v Banskej Bystrici a doktorka Viera Pajkošová zo Základnej školy na Radvanskej ulici v Banskej Bystrici. V mene Stredoslovenského osvetového strediska vám opäť prajem príjemný umelecký zážitok. Vlastná tvorba Alexandra Nestlerová, to najkrajšie. Hudba, ten jemný tón, vyladený, no nikdy pritom ľudskou mysľou pochopený. Kto ho vymyslel? Kto? A zda to bol nejaký človek nemý? Ten, ktorému srdce bylo len pre jednu jedinú vec na tejto zemi. Hudba. Áno, to je to najkrajšie. Moje najmilšie. A na čo vlastne vznikla? A zdá na lásku? Človek ju ľúbi. Čože ľúbi? Miluje. Srdce mu buší, duša vyskakuje, keď tú hudbu najkrajšiu v ušiach započuje. Hudba. Tie noty jemné, na papieri ľúbostne napísané. Keď sa ich človek dotkne, zažnú sa mu dlane. Prejde po nich jemne, veľmi jemne. Len končekmi prstov a zrazu objaví ten nádherný svet svoj. Hudba. Husličky. Tie, ktoré tak krásne znejú, keď ich človek započuje, akoby zacítil nehu. Keď začnú nôčiť, vydávať tie tóny krásne, chlácholivé, srdce mu buší a nevníma nič. Nič iné, iba tie krásne chvíle. Hudba. To umenie nebeské, prenikavé, ľudským svetom silno, už od pradávna objavované. Veľmi silné, veľmi no, pritom také jemné, z tela butie piera, láskou prúdi a žije verne. Hudba, dokonalá dokonalosť. A prečo je taká dokonalá? A zda to je preto, že je práve srdcom vyjadrovaná, nie hlavou, srdcom. Hudba ide o srdca, vníma, lieči. Pomáha a človeka k životu prebúdza. Hudba. Ako vonia hudba? Ako ten najsladší sen? Myslím, že áno. Nuž to vie iba človek, ktorý žije pre ňu len. Pre hudbu. Hudbičku krásnu. Pre tú najväčšiu ľudskú života lásku. Hudba. Keď sa zladia sláčiky, dotknú sa strún napätých. Človek zrazu prebudí život, nájde ten svet nádherný. Ten svet nádherný z ťa morečí, obloha plná hviezd. Keď sa zladia nástroje, ako by vkročil na tú správnu cestu ciest. Hudba. Tie piesne vzácne, ľudskou rukou napísané. Keď ich človek začne spievať, ako by sa sám zmenil na ne. Ako by sa ocitol o svete čarovnom. O svete plnom piesní, tam, v jeho najkrajších, hlbokých snoch. Hudba. Klavír už hrá, kláves mi blúdi. Usličky znejú, no sláčik zablúdil. Zablúdil. V tom svete krásnom, nepoznanom, blúdi ľudským srdcom, myšlienkami, dušou i ľudskou hlavou. Hudba.
to prenikavé, to nepoznané, to objavované, to milované, to silné, to vzácne, to ľúbostné, to krásne. Hudba, to najkrajšie, moje najmilšie. Samo chalúbka, bránko. Vo zvolenie zvony zvonia, za zvonom bránka honia. Honia, honia durným honom, po doline hore hronom. Pričože to, bránko, prečo? Či si im zavinil niečo? Majú oni do mňa vinu, ale ja mám do nich inú. Bolo dobre, ale dávno. Žil na svete Slovák slávno. Oj, žil si on vo slobode, ako ryba v tichej vode. Cudzím zbojom na nás padol, o vlast našu nás okradol. Došliapal nám naše práva, zašla rodu nášho sláva. Idú roky, zosta, dosta. Zem cudzinou nám zarostá. Kto slovenskej pravde žije, pekel náho krivda bije. A ja nieraz v ťažkom bôli, stál som na vysokej holi. Stál som nad tým pekným krajom, medzi Tatrou a Dunajom. To zem, dedo mojim vzata, to vlast a mať moja svata. A ja sirotou tu stojím, a vo svojom nie som svojim. I plakali moje oči, že môj ľud nie v otroči. I čakal som, ale darmo. Kto by zlomil naše jarmo? A v Bystrici zvony zvonia, za Bystricou bránka honia. Honia, honia durným honom, po doline hore hronom. Hojže, bránko, nože povedz mi úprimne, či sa ti krv nebúrila, keď ti krivda pravdu bila? Hoj, búrila sa krv moja a hnala ma tá do boja, hnala ti ma ona hnala, tá na hory, tá na brala. A od matry až po Tatry zasvietili moje vatry. Kto ich videl, vedel, čo je, a poberal sa do zbroje. A z hor abral junáč smela, šabľu v pesť, vdol udrela. Deti slovenského rodu leteli v boji za slobodu. Skvitli dobrý ako kvieťa, keď ho jarné dni osvietia. Zlí padali omarení, ako lístia v čas jeseni. Bolo dobre, leč za málo. Ako Búh dal, tak sa stalo. Ľud môj, junáč moja, padla a nádeja tvoja zvedla. Zvedla, ale sa zotaví a vykvitne kvetom slávy. Dozrú raz i tvoje časy, príde víťaz, čo ťa spasí. A za Breznom zvoní zvonia a na Brezne bránka honia. Honia, honia durným honom, po doline hore hronom. A tam hore, vyše mesta, zarúbaná mocne cesta. Bude ti tam, bránko, beda, tá záruba diar ti nedá. A zlí, zlé si našli rady, postávali po základy. I padali z hora z dola, ako vrany na sokola. Strelami ho postrieľali, šablami ho porúbali. Leškým bránko hlavu sklonil, 12 on hlavy zronil. Hojže Bože, vstaň do súdu, prislúž pravdu môjmu ľudu. Mňa zabila podlá zrada, slnko moje už zapadá. V pravde žil som, krivdu bil som, verne národ môj rúbil som. To jediná moja vina, a okrem tej žiadna iná. A vy, bratia, tak urobte. Berte šable, jamu kopte. Jamu kopte do hlboka, hrob mi sypte do vysoka. A na hrob kameň mi vyvíšte, moje meno doň mi vpíšte. Nech vie, kto sa naň podíva, že tam bránko odpočíva.
Janko Matúška, malá rečnica. Prednedávnom, keď sme dokončili školu, šli sme všetky spolu, troška sa prejsť dolu. Ako ideme okolo záhradky, ja a moje kamarátky, stretnul nás tam jeden mladý. My sme sa mu poklonili, slušne pozdravili a on s nami pustil sa do vody. Chcel nás učiť, aké máme byť. Ako sedieť, ako chodiť. Tá, že zle kráča, tá, že je malá, aby sa vyťahovala. Tá, že pyšná, tá maznavá, tej, že jazyk moc rozpráva. Vôbec jeho reči. Barsto raz týchto dosvedčí. Veru toľko potárali, že nás troška poštípali. Nechcem ja síc preto robiť kriku, ale čo na srdci, to aj na jazyku. A tak teda, ako vieme, na všetko mu tu naodpovieme. Že zle kráčam? Ach, môj Bože, ktože vám vyhovieť môže? Jedna robí veľké kroky, druhá vám zazháže boky, tretia k zemi dolu hľadí, štvrtá, že chce k hviezdám pozerať. Slovom, z každej by ste radi dáke formy vyberať. Lež vy, aké chyby máte? O to sa nás nepýtate. Keby ste na seba pozor dali, na tie vaše nožičky, tenké ako paličky, lepšie pozerali. Veru, lež nechcem o tom rozprávať. Ťažko proti prúdu plávať. Že je z nás daktorá malá, aby sa vyťahovala, to je žiadosť, moji milí páni, ozaj k smiechu, čo vám slúži len k posmechu. Ktorá že je milšia včelička? Veľká a či malička? Do srdiečka malého nespráca sa moc zlého. V maličke je menej zlosti, menej falše, menej hlavatosti. Pritom v úfnosti žijeme, že len ešte podrastieme. Myslím, že nestojí ani v protokole vašom, že by bol hneď každý chlapec goliášom. Že sme pyšné? Páni moji, pokiaľ o nás takto myslíte, tak sme ešte v pokoji, lebo si nás vážite. Len musíte vedieť, čo je pýcha. Keď ideme pekne sticha, keď sme tiché, nie šialené a čistejšie oblečené, keď sa po strakách neobzeráme, keď sa ku každému neprihovárame, hneď sa vám byť pyšné zdáme. Pokiaľ vám ešte na seba, poďaľ mi pyšno byť treba. Že sme citlivé, maznavé, útle, dengľavé, ktoráže z nás, Pane Bože, z toho môže? Nie sme my príčina, nie je to naša vina, že nám od natúry útlosť daná. Nemôže byť každá orleánska pána. Tie časy sa pomíňali, keď i páni za vlast bojúvali. My sme vychované pre domácnosť, nie pre vojnu. A na tom dosť. Že môj jazyk moc rozpráva, no tu sa mi už krúti hlava. To ma veru troška bolí, už to mi je nie povôli. V tomto páde už nevieme, ako svetu vyhovieme. Ktorá mlčí, to je nemá, zle je. Každý sa jej smeje. Ak sa ktorá úfa, že sa v rečiach zapáči, hneď si ju z vás každý zaznačí. To je jazyčnica, hovoríte. Priam ju z úz nevypustíte. Ozaj, keby sa neokúňala, takú bych vám povedala. Ale nie, my čušať chceme a radšej trpieť budeme. Ja viem, moji milí páni, že kto nás zná, ten nás nepohaní. My svedomia čistú máme, srdce dobrú v nás chováme. Vieme, čo je naša cnosť. A na tom dosť. Každý deň stretnú človeka, to stačí. A nech sa všetko mení, nech čas uteká, nech zosýpa sa staré. A
nech sa taví v novom vare. Nech tuhne v odolnejšie tvary, a keď aj prídu miesto s plnou zmary, nech sa páči. Dáš všetko bez ľútosti. Do kotla premien, do taviacej pece. Svoj ošúchaný peták starý. Ale každý deň stretnúť človeka. No nie v plači. Nie strachopúda, ktorý narieka. Každý deň stretnúť človeka. Obráteného tvárou do diaľky vo vetre, ktorý fičí vôkol hlavy. Každý deň stretnúť človeka na palube, ako sa vzpína dychtivý a nedočkavý obzorov nových za obzorom. Kým raci, spätkujú sami ku záhube. Každý deň stretnúť človeka, to stačí. Každý deň stretnúť človeka, ktorý breme vláči. Klesá a z prachu vzletí. Deň, v ktorom nestretneš ho, stratený je. Deň, v ktorom nestretneš ho, prepadáš sa o stupeň nižšie medzi smeti, medzi relikvie. Každý deň stretnúť človeka. Človeka stretnúť každodenne. Jedno, či náhliš sa, jedno, či ležíš chorý, jedno, či drvíš skaly a prenášaš hory, jedno, či nepríjmaš návštevy, jedno, či blúdiš v mle a cestu hľadáš pustatinou, jedno, či sedíš na lavičke v parku, alebo trpíš, obrátený k stene. Každý deň stretnúť človeka. Človeka stretnúť každodenne. Lebo ak sa ti stratí, ak len púls počuješ, jak echo krokov v pustom nádvorí, deň stratený je. Človeka stretnúť, ktorého srdce v tebe bije. Ak toho stratíš, na púšť sa zmenia ulice zaľudnené. Každý deň stretnúť človeka. Človeka stretnúť každodenne. Jan Kostra, každý deň. Jana Barilová, internetový domček. Kde bolo, tam bolo, hlboko v lese, bol jeden zvláštny dom na zvláštnom mieste. Vybral sa do hory Janko a Hanka pohľadať jahody. Vraví im mamka. A dlho nebuďte, v lese je tmavo, aj zvery číhajú za každou skalou. Neboj sa, mamička, Janko je vraví. Tam nie je internet a ten ma baví. Kráčajú po lese jahody v mysli, odrazu zbadali, že z cesty zišli. Bojím sa, Janičko, už sa aj stmieva. Ja keď mám veľký strach, chce sa mi spievať. Neboj sa, Hanka, veď máš vo mne chlapa. Vraví jej Janko a začne sa triapať na vyšší strom v lese. Vidím tam svetlo, vravím ti, že šťastie nás stretlo. Tak idú za svetlom. Dom je tam veľký. Zvláštny je. Na múroch má samé telky, káble a antény. Satelit na streche ohúril deti. Pozri sa! Paráda! Aj Wi-Fi tu je! Janko si od radosti poskakuje. Len poďte, detičky, stratili ste sa. Pozerám cez okno,
Idete z lesa? Isto ste vyhľadli. Zapnem vám telku, urobím hotdogy, aj pizzu veľkú. Láka ich dovnútra tetuška milá, ktorá v tom domčeku od dávna žila. Tak to je paráda, deti sú šťastné. Zabudli, na čo šli do lesa vlastne. Od tohto stretnutia prešlo pár nocí a napriek dobrotám i telkám v moci ich má tá teta zlá. V dome ich drží. Púšťa im rozprávky. Už ich to mrzí. Už nechcú internet, čo svetom letí. Ani ten počítač nebaví deti. Brúcha im narastli. Veď iba jedli. Hýbať sa prestali. I v tvára zbledli. Tetka už kuje plán, čo spraví s nimi. Na chutné mesíčko zbiera si sliny. Doma sa rodičia boja o deti. Veď teraz mnoho zlých správ svetom letí. Ja už viac nevládzem, Janko tak vraví. Ja chcem ísť opäť von, pár krokov spraviť. Hovorí Haničke. Tá stále plače, že nechce v dome byť a jesť koláče. Počúvaj, Hanička, včera som snoril, kým tetka chrápala. Našiel som mobil. Skúsime zavolať núdzové číslo. To musí stále ísť. Hlavou mu blíslo. A vážne. Podvečer, kým tetka spala, išiel ku komode, čo v izbe stála, a v prvej zásuvke bol mobil starý. Zobral ho potichu, s napätím v tvári. Vyťukal 112. Haló, tu Janko! Príďte nás zachrániť! Aj s ockom, s mamkou! Dohodol, čo treba, vysvetlil miesto a nechal záchrancom časový priestor. O 2-3 hodiny počuje ľudí. Tí stihli zaspať tú tetušku vzbudiť. Buch, buch, buch! Otvorte iní tie dvere! Sila sa v záchrancoch pri dome berie. Za všetko vďační sme, tešia sa deti. A detka z domčeka za mreže letí. Poučku dostali Janko a Hanka. Dali sa technikou modernou zlákať. Vážia si odteraz prírodu, ľudí. Počítač, telka, ich začali nudiť. Sú opäť s rodičmi a je im krásne. Končí sa tu príbeh o deťoch šťastne. Pavol Orsák Hviezdoslav, Ežo Vlkolinský. Vkročila mať strmou chôdzou. Čo si na miske priniesla i priam drgla pred syna. Dnu rastcová polievka šplachla, zrel i ešte čudnejší mu, výročná pred slávnosť a toť, aká obiedza. Chcel pozrieť na matku, no nechal tak, neriekol slova, prichytil sa jesť. Však matka zastala si oproti, zrak pohrúžila doň, bol nevľúdny a na roh stola vsprúd sa riekla mu. Ty, Ežo, ty len chceš ma dopáliť, bár zvystríhala posiaľ som ťa dosť. Kde blúdil si zas noci predošlej, ha? Neodtajíš, lebo tu láku i nocou ťa ja zápäť sprevádzam. Keď usnem, iní za mňa strehocú. Znám kľučky tvoje. Tedy? Ezechiel pozdvihol oči, zhliadnul matke v tvár, v tom zapíril sa, složil lyžicu i opäť zo zrúc krotko odvetil. Nie, netajím. Bol som. Však viete kde. A kukol oknom. Viem! Mať nevrelému odsekla, až zvrátil spešný zrak i ťažko polkla. No ty ešte vždy nevedieť zdáš sa, že to protiví sa mojej vôli, synku. A nieraz som ti to už dodala. I za otca. Och, keby ťa bol lepšie zavracal a nie povojoval ti vo všetkom. Ba nieraz, nie dva, som ťa úprimne i upomla. Ty ale zrejmá vec, no jedným uchom, druhým pekne von si všetko púšťal. Túrnul na oko, no pritom ďalej svoje vyčíňal. No,
Pravý potme húd, krt. Teraz však zahudiem ti ja. V tom sa vypela. Mňa nebudeš viac vodiť za nosom. Dnes ostatný môj ortiel znieje. Čuj. Tú ledačinu nikdy nevezmeš, kým žijem. A keď budem umierať, i v závete ti prísne zakážem. Vieš, Ežo? Nikdy. V doklad do dlane si pľasla pesťou. To si pamätaj. Ja prelomím ti tvoju hlavatosť. Ja uvidím. A stiahnuť z obočie, čo neješ? Doložila zhrozene. Ďakujem, vetil chladnokrvne, bár ho jedno slovo ozaj pobodlo. Lež prevýšil sa. Už je po jedle. Je preslanlo. Janko Kráľ, pieseň bez mena. Strmá kamenná cestička, tu ťa ja púšťam, pesnička. Sama, bez mena žiadného. Tam, chod do sveta šíreho. Našiel som ťa na smetisku, neviem o tvojom priezvisku. Šír je východ aj západ. Hľadaj si svojho otca mať. Keď nájdeš, ta ťa spoznajú. Za ručku stisnú boskajú. Budeš ich a oni tvoji. Budete oba v pokoji. Nad váhom tri húsky veľa lietajú. Obláčky ľahučké tri ich zastírajú. Veď ich zastírajú od neba modrého, by neohoreli od slnka horkého. Slnko cez obláčky sa vždy tu odrelo, ale na husičky pozerať nesmelo. Nesmelo pozerať, nesmelo zohrievať. Musel si žiare do váhu vylievať. Od váhu po hrone k tichému Dunaju, tam tie žiare mútnou vodičkou plávajú. Lún o skaly praní, prudkými vetrami, čo sa naháňajú holými púšťami, horami, dolami, hájmi posvetnými. Všade dačo tajné sa ozve za ním. Všade dačo tajné, čo srdcia potíše, jak to pole smutné na nitrou kolíše. So šumom tichých hôd, s kulicha píšťaním, s krákaním žiab hnusných, z mlh nočných sa slaním. S jedným zvukom tajným, čo ľudia neznajú, tie žiale, deň i noc na Boha volajú. Ach, nechajže, nechaj ani nespomínaj, ale radšej pesničku zaspievaj. Naprostred chodníčka rozmarín štepila. Rozmarín štepila a slzy rodila. Slzami svojimi kvietok polievala a na všetky strany sveta dať čeptala. Hviezdy, nebo, peklo krížom zaklínala a naposledok ho ešte raz boskala. Na tom nebožiatku, tam sa tie pištiky, ako by prikval ich na večné veky. Na tom nebožiatku, ak by vymaľoval, aby ten maličký stromček každý poznal. Ja, stromček maličký ako to jablúčko, keď chlapci raňajú a vtáci ďubajú. Neraňaj, neďubaj, veď som ja sirota, stromček som maličký, dosť ma bije psom. Pocestnými ľudia vetvičky drúzgajú a na jar mi od mrazu lístočky padajú. Ha, nespievaj ďalej, nevidíš mrak tmavý, čo sa ti skrúca okolo tvojej hlavy? Na vetrách a chmárach hromy sa dvíhajú, beda, komu ani plakať už nedajú. Šuhajová nôta letí po doline, hľadá dobrých ľudí po celej dedine. Vidíte tú búrku? Hľa, pre hospodina. Už prchať, už liaca, už žďurkať začína. Dajte mi pod strechou vašou noc prestáti, vy vám za to, milý sám Pán Boh, zaplatí. Veď ja som tiež vaša a nie som sirota. Mám otca, mamičku, sestričky, aj brata. Marta Hlušíková, nech žijú moje nové plavky.
Peroxidka si nás obzerala ako otrokov určených na predaj. Pôjde Simona, Vierka, Nina a oči jej blúdili po našich tvárach. A Petra s Klárou, rozhodla telocvikárka o družstve, ktoré bude reprezentovať našu triedu v plávaní. Pre Boha! Plavecké preteky? Tam bude ľudstva ako na nejakom mítingu. A chalanov tiež. Som zvedavá, v čom budem plávať, keď zo starých plaviek som vyrástla. Nehovoriac o tom, že Simona sa bude s tými svojimi airbagmi pretrčať v určite novúčičkých plavkách aspoň za stovku. Z plaviek som vyrástla, zakričila som na babku. A vyzerám ako lata. Veď z toho sa nestrieľa, upokojovala ma. Ak chceš, pôjdeme hneď teraz kúpiť nové plavky. To bol šok. Rýchlo sa oblečiem, kým si to nerozmyslí. Vošli sme do obchodu s plavkami. Predavačka pred nás povykladala kopy všelijakých farebných plaviek. Babka mi ukazuje raz červené, raz zelené. Tie horory by som si neobliekla ani pod nátlakom. Nakoniec sa rozhodujem pre modrobiele so šikmými pásikmi. A košičky majú miesto pre taký vankúšik, vysvetľuje mi babka tajomne. A ja na ňu hľadím, ako keby bola nejaký guru, alebo čo. Chceš povedať, že sa do košíkov dáva výplň? Zízam na ňu, či si zo mne nestrieľa. Petruška, to je normálne. Ja za to nemôžem, že si sa doteraz o také veci nezaujímala. Hovorí babka a hlas má trochu urazený. Rýchlo som jej dala pusu, aby zmekla. Doma som sa vrútila do mojej izby, zamkla a rýchlo som si obliekla tú bielomodrú nádheru. No teda? Normálne mi stúplo sebavedomie. Naozaj, keď som vypchala košičky na plavkách malými vankúšikmi, moja nenápadná hruď zrazu ožila. Až mi dých vyrazilo. Nevyzerám síce ako Simona, ale už sa nemusím schovávať za spolužiačky. A v tom som dostala nápad. Tušila som, že je to halus, ale nedokázala som sa zastaviť. Zobrala som zo skrinky kus vaty a do každého košička som si ešte obchala celkom slušnú porciu mäkkého obláčika. Bola som úplne super. Keď ma uvidela babka, skoro jej spadla sánka. No, Petruška, čudne si ma obzerala. Našťastie si nič podozrivé nevšimla. Ani spať som poriadne nemohla, lebo som si stále predstavovala, ako kráčam okolo chalanov ako gazela. Niekde som čítala, že žena s ľahkým a elegantným krokom kráča ako gazela. Vťahujem brucho a vypínam hruď. Ozaj, a ako sa budeme prezliekať? Určite spolu s hnusnou Simonou. Veď ja si tú vatu musím obchať do plaviek ešte predtým. Rýchlo som vyliezla z postele a vopchala som si do košíčkov dve hrste vaty. Keď mám byť sexica, nech to stojí za to. Ako som predpokladala, obliekali sme sa v jednej šatni. Simona sa naťahuje do zelených plaviek s bielými kruhmi a nezabúda sa robiť zaujímavou. Aký máme time? Neboj sa, stihneme to, upokojila ju Klára. Vychádzame zo šatne a ja zažívam niečo, čo sa mi dosiaľ nikdy nepodarilo. Zbieram pohľady chalanov. Cítim sa ako hollywoodska hviezda. Naši chalani vyskakujú ako šimpanzi a ukazujú, ako nám držia palce. Tom zbadám, že vzadu stojí Peter a díva sa na mňa. Rýchlo použije metódu svojej babky. Unudenie Petra zaregistrujem a zrakom sklznem po schodíkoch na okraj bazéna. Potom len tak, akože náhodou, sa o neho znova potknem pohľadom. Je to dobré, stále sa díva. Ani neviem, ako som sa ocitla vo vode. Plávam prvá, na konci bazéna sa odrážam a ako delfín sa rútim späť. Fuj! Čosi odporné sa mi obtiera o ruku.
Plávam rýchlejšie, aby som tomu hnusu unikla. Som v cieli. Chytám sa o kraj bazéna, do vody skáče Simona. Utieram si oči zaliate vodou a čo si hnusné stále cítim na ruke. Pozriem sa a skamením. Je to kus vaty, ktorý mi určite musel vyliesť z plaviek. Presne viem, odkiaľ vyplával. Obzerám sa dookola, ale všetci skandujú a podporujú plavcov vo vode. Nenápadne, ako sa len dá, vyliezam z bazéna. Rýchlosťou blesku sa zakrúcam do osušky a utekám do šatne. Chytá ma hrôza. Len dúfam, že ma nevidel Peter, lebo som znemožnená do smrti smrťúcej. Klára pláva ako o život. Prvýkrát vidím Simonu, ako drží palce niekomu inému ako sebe. Poskakuje ako koza, piští a pritom sa pozerá okolo seba, či sa na ňu aspoň niekto díva. Naša trieda vyhrala školské kolo. Vie, že nás pri plávaní fotili, prevracia očami Simona. A budeme na nástenke, skáču babi. Krvi by sa mi nedorezali. Ako sa ti plávalo? Pýta sa ma po ceste domov Klára. Dobre. Prečo? Pýtam sa s divným pocitom okolo žalúdka. No, lebo po mne chodil nejaký pavúk. Dúfam, že tá voda bola dostatočne hygienická. Močím ako ryba. Veď Klára nemusí vedieť všetko, no nie. Elena Eleková, keď bude mať pubertu. Mama hovorieva, že keď bude mať pubertu, určite sa zblázni. Mojej puberty sa bude viac ako pavúkov a pokazenej práčky. Najskôr som si myslel, že je to nejaká strašná choroba. Ale otec mi vysvetlil, že je to úplne bežné a že to mal aj on, ale by rástol z toho. A nevyzerá to tak, že by sa babka pri ňom zbláznila. Chcel som sa oca ešte čosi opýtať ohľadom mojej budúcej puberty, ale Lili už začala drankať. Viki, poď sa so mňou hrať pekseso. Neznášam, keď sa s ňou musím hrať pekseso. Vždy ma nabije, hoci je o 6 rokov mladšia. Nechce sa mi, odbil som ju. Ty si hnusný, ešte uvidíš, aký budem hnusný, keď budem mať pubertu. Ja poviem mame, že budeš mať puberta. Pubertu, ty ťululum. A to musí mať každý, aj mame s otcom mali a tiež boli hnusní. A ja budem hnusná. Úplne najviac. Odvetil som s úplnou istotou, keď som si uvedomil, že to ujačené a rozmaznané stvorenie tiež raz príde do puberty. Dúfam, že už vtedy nebudem bývať doma. Ocko, správ halušky. Ale najskôr mi povieš, odkiaľ máme brinzu. Z obchodu, odvetila Lili. Ale kto ju vyrába? Neviem. Nepamätáš sa na tú rozprávku o Maťkovi a Kupkovi? Maťko a Kupko boli balasi a balákom na salaši šéfuje baran, vykrikla Lili. Skoro som sa zakuckal od smiechu. Oco sa smiel tiež. Takmer ako naposledy, keď mu povedala, že muž kozie vlk. Márna sláva, choď kúpiť brinzoviky. Ja si toto z Lili ešte zopakujem. Keď som sa vrátil, Lili si hneď a zaraz myslela, že jej mám nakresliť kvet. Síce kreslím rád, chodím aj na výtvarku, ale neznášam, keď musím kresliť na rozkaz. A ešte k tomu kvety. Tak som jej povedal, nech sa dá vypchať. No, bohužiaľ ma počul oco. Viktor, čo je to za slovník? Ber to ako prípravu na moju pubertu. Snažil som sa to premeniť na žart. No nič mi to nepomohlo. Musel som kresliť. Ešte som iba začal, a Lili už jačala. Prečo kreslíš jedovatú kvetinku? Akú jedovatú kvetinku? Čo to trepeš, ty ťululum? To je žlté, ako zárožlie. A mamka povedala, že to je jedovaté. Po búrenie som odišiel otcovi vysvetliť, že sa to s ňou už nedá vydržať, ale ani som nestihol dohovoriť,
A on mi pokojne odvetil. Ber to ako prípravu na jej pubertu. Vtedy som sa definitívne rozhodol, že preskúmam, akí boli členovia našej rodiny, keď ich postihla puberta. Výborná príležitosť sa mi naskytla hneď ďalší víkend na oslave starkej. Keď tvoja mama bola v puberte, chodila ako námesačná. Všetko sme jej museli opakovať dvakrát. To mám už teraz, takže nič hrozné. Dnešné puberťačky sú hrozné, vykrkla teta Vilma. A chlapci nie sú o nič lepší. Vykrikujú s tými svojimi mutujúcimi hlasmi, ako keby boli majstri sveta, ale akorát sú tak trápni. Tak toho sa napríklad bojím. Aké to bude, keď budem mutovať? Určite nebudem na svoj uškriekaný hlas pyšný. Už som nad tým uvažoval a asi prestanem rozprávať. Naučím sa nejakú znakovú reč, alebo budem písať. A starka, aká si bola ty? Ja som sa musela starať o mladších súrodencov, ak som nechcela, aby nám otec domov priviedol macochu. Ale starka, macochy bývajú iba v rozprávkach, odpravila ju Lili otrávene. Keď už hovorím, že je to ďulom, keď už konečne pochopila, kto je to macocha, spýtala sa. A keď je to otec, tak to je macuch. Mám svoju sestru rád. Ďaká nej už nenadávajú do jedináčikov. Ale inak je to s ňou bieda. Tajná záhrada, Linda Čepmerová, Colin. Mary nechala obrazy obrazmi a po špičkách sa presunula do chodby s kobercom na dláške a nástenou maľbou na bok. Oproti sebe uvidela otvorené dvere vedúce do jednej z izieb. Kto tam asi býva? Zo zvedavosti sa prikradla bližšie. Keď nazrela dnu, rozšírili sa jej zreničky. Na zdobenej posteli spal tmavovlasý chlapec približne v jej veku. Otvoril oči a uvidel ju. Mary rýchlo odskočila za dvere. Videl som ťa! Zvolal chlapec. Mary rozmýšľala na plné obrátky. Kto to je? Sluha, asi nie. Izba bola príliš honosne zariadená, väčšia a o mnoho krajšia ako tá jej. Chlapec sa opäť ozval. Nie som si 100% neistý, koho som videl, ale keď im poviem, že som zazrel malú služku, určite budú vedieť, o koho ide, a ty sa ocitneš poriadnej kaši. Malá slúžka, nech je to kto chce, takéto reči si od neho Mary vyprosí. Napochodovala do izby. Veď ja mu vyčistím žalúdok. V miestnosti bola vyrezávaná postel z masívneho dreva s nariasenými závesmi na zadnej strane, dva nočné stolíky, stoja na čítanie a stolo so stolička. Chlapec v tielku sa na posteli opieral o vankúše. Vyzeral byť o niečo starší ako Mary. Do čela mu padali hnedé vlasy. Pokožku mal bledú, ako by dlho nebol na slnku. Mary priam hypnotizovali jeho tmavé oči. Ako by nepatrili dieťaťu, boli napeté a ostražité. Ja nie som žiadna slúžka! Rozhorčene sa rozkričala Mary. Volám sa Mary Lennoxová. Moja matka bola sestra dvojča pani tohto domu a môj strýk ho teraz vlastní, takže sa ku mne podľa toho aj náležite správaj. Už ma vidíš, on vrkol chlapec nemenej povýšenecky. Ja som Colin Craven, strýk, o ktorom hovorí, že je môj otec a ak by som sa toho dožil jedného dňa, by som zdedil celé panstvo. Mary stratila reč. Čakala hocičo, ale toto nie. Takže sme príbuzní? Vysúkala zo seba neveriacky. Chlapec po nej švihol pohľadom. Chvíľu ju skúmavo pozoroval a potom sa na jeho tvári objavil polovičný úsmev.
slabo prikývol. Ale ja som o tebe nikdy nepočula, žasla Mary. Ani ja o tebe, povedal chlapec. Mary tušila, že jej bratran sa to prekvapilo rovnako ako ju, ale snažil sa tváriť dospelo a nedať na sebe nič znať. Si chudá ako chrt, prskol opovržlivo. A ty si bielý ako stena, nedala sa Mary. Máš krivý úsmev, pokračoval Colin. A ty sa neusmievaš vôbec, ocekla ho Mary. Prečo si tu? Vyzvedal Colin. A čo, nemôžem? Odpovedala Mary vzdorovito. Colin na ňu nepriateľsky zazrel. Nepotrebujem priateľa. Dobre, a ja ich mám plno, pokrčila plecami Mary. Marcela Jiříčková, idylka. Môj brat je totálny... Ups. Radšej si zahryznem do jazyka. Lebo keď som to naposledy vyslovila nahlas, schytala som to. Na slovine to ako si zo mňa vyletelo. Učka najprv očervenela a nechcete počuť, akú prednášku som si musela vypočuť. Nož, človek sa občas aj poučí. Takže znova. Môj brat je absolútne neznesiteľný. Ešte kým sme boli obaja na základke, tak sa s ním občas aj dalo. Ale teraz chodí do blavy a myslí si, že je z neho veľký čávo. Venuje mi asi toľko pozornosti ako lezúcemu hmyzu. Na nešťastie máme spoločnú izbu a dívajte sa na taký ksicht. Našťastie len cez víkendy. Môj milovaný braček je o necelé 3 roky starší. Keď nie je práve v blave a nejakou náhodou sa vyskytuje doma, tvári sa hrozne múdro a dôležito. Celé 2 dni nevylezie z izby. Sedí za počítačom a nechá sa obskakovať a ľutovať, koľko má učenia. Mama, tá mu to žerie, ale mne bola hneď podozrivá tá jeho novonadobudnutá usilovnosť. Stačilo mi len mrknúť na obrazovku. Svietila z nej známa farba obľúbenej sociálnej siete. Takže milý braček sa akože učí, ale v skutočnosti sa zabáva so svojimi kamošmi. Naša komunikácia sa skladá z niekoľkých viet typu vypadni, nelesem, drž hubu a ešte zo pár viet, čo sa na papier ale nehodia. Spolužitie v našej domácnosti by som mohla prirovnať k práci v tlačovej agentúre. Mama sústavne sedí nad papiermi a kontroluje ich. Otcovi, ak práve nie na čete, vyzváňa telefón od skorého rána a odbieha ešte aj od jedla, len aby vybavil telefonát. Potom príde opäť nahnevaný a zas niekam volá. Brat sa zase nedokáže rozlúčiť so svojou láskou notebookom. Ja medzi nimi pendlujem ako poslíček s poštou a šiškami. Niekedy, keď večer zapnem telku, tak čakám, že na miesto známych tvári obľúbených... televíznych novín sa na obrazovke našej televízie objavia členovia našej domácnosti. Tuším, som zabudla povedať, že náš otec pracuje ako chatár. Už niekoľko rokov za ním chodievame na chatu, keď nie je práve sezóna a má na nás viac času. Kedysi to bývalo super. Tam sme užili kopec zábavy. Boli sme ohromná partia. Mama, otec, brat a ja. Lenže to je minulosť. Otec nemá na nič čas. Mame sa buď nechce na chatu ísť, alebo má práve veľa práce a berie si ju so sebou. Brat si zase všade berie svojich kamošov. A ja steny by som hrízla od nudy. Takže výhľadka najbližších prázdnin strávených s rodinou nebola práve najlákavejšia. Rovnako otrávený ako posledné 2 roky sme prišli na chatu. Otec iba na chvíľu vybehol von privítať nás a opäť niekam bežal škriepieť sa s robotníkmi. Už vidím, akú skvelú zábavu zažijeme. Ešte, že meteorológovia predpovedali na celý týždeň pekné počasie. Okrem slniečka by som si mala užiť ešte niečo. Izbu sama len pre seba.
Otec nám tento luxus dovolí, keď tu nie sú ubytovaní žiadni iní hostia. Nebudem musieť počúvať to tlmenie, ťukanie do klávesnice. Konečne si užijem hudbu so všetkým, čo k nej patrí. Hurá! Zapínam hudbu, večerná pohodička, pridávam volume. Zrazu ticho a tma. Ani som nezbadala, ako sa vonku rozfúkalo. Okenice prudko lietali vo vetre. V mysli sa mi primietol katastrofický film. Chatu vytrhne zo základov a my poletíme do neznáma. Riadna halus však. Sophie Kingsley, hľadá sa Audrey. Linus? Linusa som si pamätala. Hral Atticusa Fincha Fre ako zabiť vtáčika. Môj starší brat Frank s ním chodí do školy, ktorá je len o ulicu vyššia ako moja dievčenská. Aj keď, aby som povedala pravdu, už do tej školy nechodím. Pre veci, ktoré sa tam odohrali, som tam nebola od februára. No ale späť k téme. Linus hral v tej hre a ako Atticus Finch bol skutočne dobrý. Mal v sebe čosi noblesné a hrdinské. V jednej scéne mal zastrieť rozúreného psa a hoci v ten večer rekvizita pištola nefungovala, nikto sa na tom nesmial. Dokonca si ľudia ani nič nevšimli. Taký bol dobrý. To je vlastne jedno. Ahoj. Prekvapil ma zrazu Linusov hlas, až som nadskočila. Doslova. Mám pekne zastrané reflexy. Zastal vo dverách. Hlavou mi preletelo Atticus Finch. Vošiel do môjho brloha a ja som inštinktívne zobrala ruky v pesť. Nikto sem nechodí. Nikomu sem nedovolím vojsť. Je to môj priestor. Čomu to Frank nepovedal? Hrudník mi začalo panicky nadvihovať. Oči sa mi napolili slzami. Hrdlo mám zovreté. Musím ujsť. Musím. Nemôžem. V hlave počujem hlas Sarah, svojej doktorky. Pri nádychu počítaj do 4. Pri výdychu do 7. Tvoje telo verí, že hrozba je skutočná, Audrey, ale nie je to tak. Ahoj. Znova ma oslovil. Volám sa Linus, ty si Audrey však? Hrozba nie je skutočná, hrozba nie je skutočná. Snažila som sa tie slová vtlačiť do hlavy, ale vytlačila ich panika. Nepodarilo sa mi to. Panika ma úplne zaplavila ako oblak jadrového výbuchu. Tie tmavé okuliare nosíš stále? Spýtal sa ma a ukázal na ne. Prepáč! Zalápala som po dychu, abych strelila do svojej izby. Do toho najvzdialenejšieho rohu. Skrčila som sa za záves. Dýchala som ako lokomotíva. Po lícach mi stekali slzy. Potrebovala som klone spam, ale nemohla som výjsť poza závesu. Držala som sa ho, ako by to bola jediná vec, ktorá ma môže ochrániť. Nosím tmavé okuliare, lebo nezvládam očný kontakt. Nie to ešte konverzáciu. Zrazu som si uvedomila, aké je to všetko hlúp. Hlúp. Tak a teraz to už viete. Tu je moja celá diagnóza. Sociálna úzkostná porucha s depresívnymi epizódami. Jediný nervák môjho života je otázka, ktorú si neustále kladiem. Zbavím sa toho niekedy. Audrey! Začala som Frankov hlas. Linus ti posiela tento papierik. Frank odišiel a ja som si papierik rozložila. Neznámym písom tam bolo napísané.
Ahoj. Ospravedlňujem sa za to. Nechcel som ťa vystrašiť. Linus. Ach bože. Ach bože. Ach bože. Myslíš si, že ma vystrašil? A to aj urobil, ale nebolo to ním. Má pocit, že by sa mal ospravedlniť. A mne je z toho hrozne. Čo mám teraz urobiť? Nie? To ja sa ti musím ospravedlniť. Mám takú čudnú chorobu, to nie je tvoja vina. Oli. Felix? Povedala som mladšiemu bračekovi. Choď a daj toto Linusovi. Linusovi. Zopakovala som, pretože sa na mňa pozrel, ako keby mi nerozumel. Frankovmu kamošovi. O 2 minúty sa však Felix vrátil, v ruke držal obkaz a celý bez seba vyhrlil. Čítaj! Prečítaj si, čo je na papieri! Ja som si papier rozložila a zistila som, že Linus niečo pripísal. Frank mi to všetko vysvetlil. Musí to byť pre teba ťažké. Narovnala som si papier a na kolene dopísala. Už je dobré. Teda, aby som bola úprimná, ešte nie celkom. Je to tak, ako to je. Mimochodom, skvele si zahral Atticusa Finča. Poslala som odkaz po doručovacom psíkovi Felixovi. Nič také som neurobila už celú večnosť. Okrem ľudí, s ktorými sa cítim bezpečne, som nekomunikovala s nikým už... Ani neviem, ako dlho. Celé týždne. Celé mesiace. Skôr, než som to stihla zrátať, prišiel Felix a ja som mu odkaz priam vytrhla z ruky. O, ďakujem. Frank sa na mňa hnevá, že si s tebou píšem. Máš na mňa vraj zlý vplyv, Audrey. Prezrela som si, ako napísal moje meno. Predstavila som si, ako vyslovuje moje meno. Nechcela som sa toho papiera zdať. Chcela som si ho poskladať a niekam si ho ukryť. Niekam, kde si ho budem môcť po tajomky prezrať. Ďakujem. Bolo príjemné si takto pokecať, či čo to vlastne bolo. Maj sa. Poslala som odkaz po Felixovi a už o 30 minút som mala v rukách odpoveď. Maj sa. Ešte dlho som držala ten papierik, na ktorom bolo napísané moje meno. Pritlačila som si ho na tvár. Môže vám to znieť prehnane, ale ak vám to ešte nedošlo, ja som kráľovná prehnaných reakcií. Pravda je, že ak prestanete komunikovať s ľuďmi, postupne túto schopnosť strácate. A ak sa o to znovu pokúsite, môže to byť veľmi vyčerpávajúce. Doktorka Sarah ma na to upozornila, že akákoľvek aj tá najmenšia nová úloha alebo pokrok ma môžu stať veľa námahy. A verte či nie, bolo to tak aj pri tejto malej, v podstate hlúpej výmene odkazov. Bolo to však milé. Gabriela Magalová, Iné veci. Z knihy Izba snov. Volá sa Ira a je mojou najlepšou kamoškou. Ira, Irena, no hrozné meno, ale dobrá kamoška. Je fakt, že mi lezie niekedy na nervy, lebo ja chcem byť všade na čas a ona ma vždy brzdí. Ira má brata Jura. Je len o rok mladší, bojí sa aj muchy, kokce a stále sa nám plence pod nohami. Juro sa bojí. Nevie sa byť a tak si do ňoho udrie s radosťou každý. Pre každého v škole je iba Čuro. Prezivku dostal už v 5. Ira ho však mala rada a ochraňovala ho, kde sa dalo. Ako vtedy, v školskej jedálni.
Stojíme v rade na obed. Už sme boli takmer pri okienku, keď na konci radu zazriem Jura. Aha, Jura, Juro. Kde? Tam vzadu, vidíš ho? Videla ho. Stál už dobrú chvíľu na konci. Hoci kto prišiel, Jura jednoducho odstrčil a postavil sa pred neho. Juro, poď sem, kýva Ira. A Juro zostane zmetený. Jeho spolužiaci to počujú a hrozia mu pesťou. Nepohni sa, Čuro, hovorím ti, nepohni sa, hromžia. Ale to sa Ira púšťa do akcie. Vylezie z radu, zdrapne Jura a za ruku ho dovedie až k okienku. Zozadu sa prirúti frajer Edo. Čuro, čo sa predbiehaš? Ja som ťa nepustil. Ja viem, ty si sa len pred neho predbehol. Ty a všetci tvoji kamoši, čo? Padaj, kde si stál? Juro, nevšimaj si ho. Počuj, Čuro, my si ťa dnes počkáme. Vypadni odtiaľto. Soti Ira dovedá. Ten odchádza a šepká svojim kamarátom stratégiu. Debil jeden namyslený. Treskne Ira tátku s jedlom. A stratégiu vymýšľame aj my. Náš plán z počiatku vychádzal. Z jedálne som najprv vyšla ja a išla po tašky. Potom z nej vyšli Juro a Ira. Zdvihlo sa aj mračno troch siedmakov. Ideme. Rozoberáme našu taktiku, keď sa zozadu ozve. Čuro! A v tom celá taktika padá. Juro prepadá panike a beží ako o dušu. Letí do záchodových dverí a zamkne sa na jednom z chlapčenských záchodov. Jeden z chalanov pribuchol hlavné dvere a držal ich znútra. Pusti ho! Zúrila Ira. Vedela, čo Juro prežíva. Ako sa bojí a aj to, aký je bezmocný. Znásobili sa v nej sily a vytrhla kľúčku z dverí. Zmiznite od neho! Vrešťala a odsutila jedného z chalanov od dverí, za ktorými vzlikal Juro. Čo si to dovoluješ? Kto si ty? Zmizni, lebo dostaneš aj ty! Sácali Iru. Ona sa ale pustila do útoku. Ty tu nebudeš nikoho mlátiť! Vylez, Juro, a utekaj pre učiteľku! Kričala. Ja som stála na chodbe a ako prikovaná. Vrešťala som na Iru a na Jura, keď sa v tom nárohu zjavili dve postavy. Učiteľkám sa ten lomoz nepozdával. Čo to tu je? Čo to má znamenať? Ira, čo robíš v chlapčenských záchodoch? Chalanom zrazu ťukla spásenostná myšlienka. My nevieme, čo robí v chlapčenských hajzloch. Išli sme sa Rozprávaj slušne. Ešte raz. Tak išli sme sa tuto s kamošmi, no išli sme my chalani na záchod a bol tam aj Juro, v tom vtrhla do záchodov táto bláznivá baba. No, čo sa my necháme očumovať od nejakej pôsmačky? Nie, bolo to inak, oni išli byť Jura a nikoho sme nešli byť. On tu bol na záchode a my sme sem prišli normálne, ako sa sem chodí a vy... Pokúsila som sa do rozhovoru zapojiť aj ja. My sme len branili Jura, on sa v záchode zamkol zo strachu pred ich bitkou. Dosť. Mňa tie vaše vymysly nezaujímajú. Berte si veci a pakujte sa. Hneď. Pozrela ostro na chalanov a ešte ostrejšie na mňa a na Juru. Pozbierali sme svoje veci a Jura a ťahali sme zo školy von. A použili sme strašne škaredé slova na tie učiteľky. Je možné, že nám neverili? Je to možné, že sme nakoniec my tie sprosté? Kráčame dolu schodmi. Juro mlkvo kráča popri zábradlí. Ira si prihládza strapaté vlasy a narovnáva skrivené okuliare. Juro lieta očami po okolí. Je ako zvieratko, čo šípi nebezpečenstvo. Oblizuje si krvavý škrabanec na ruke a Ira mu ho vreckolkou čistí.
Ešte dobre, že som taká, aká som. Že chodím všade na čas a všade chcem byť prvá. Keď som ráno prišla prvá do triedy, na tabuli bolo napísané: Ira je úchyláčka. Zotriem tabuľu. Ďakujem recitátorom za ich predvedené výkony. Verím, že napriek tejto neživej forme vás ich prednesy zaujali. Dúfam, že sa s najlepšími recitátormi z okresného kola budeme môcť 10. a 11. júna stretnúť v sále v podkroví Stredoslovenského osvetového strediska už naživo. Držme si k tomu všetci palce. Už teraz sa na vás v Stredoslovenskom osvetovom stredisku všetci tešíme. Dovidenia.